Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko bano. Takže čaute, tiež už u ďalšieho videa, v tomto videu sme pri ďalšom IEFC v všetký kontente, ideme sa pozrieť na to, čo to pre nás IEMA konkrétne je streda, čiže nový Team of the Week a tak ďalej. Pozrieme sa, či aj nemáme nový loading screen, ale vyzerá, že nie, lebo uh, máme už aj pár nejakých tých líkov ohľadom týmu 2. Um, pár čo už bolo líhnutých. Hovorím, čo ma stále udivuje, je, že proste jej očividne vie asi pozastaviť tie líky, ako sme videli počas Food Day A teraz sme zase späť v normále, proste, že tie líky sú zase pár dní dopredu. Čiže, je, neviem, príde mi to zvláštne. Každopádne, v Objectives myslím si, že nevyšlo nič nové. V sezónnych vyzerá, že nič v milníkoch tiež nič nové nepribudlo. Keď sa pozrieme do o evolúcii. tak tu konkrétne tu konkrétne nevidíme nič nové. Včera vyšla táto evolúcia, čo bolo celkom crazy. <kým> no a keď sa pozrieme do SBC sekcie, tak dneska máme niečo výkona, konečne. Nejakú, nejakú tú ikonku, novú alebo dačo. Máme tu novú ikon SBC, ale není to nový hráč. Je to stará karta, konkrétne David Beckham, ďalšia karta, ktorú ja nepotrebujem, ale to som iba ja samozrejme. Čiže 2 mesiace, 9 segmentov, Takto vyzerá jeho karta, 4-4, vyšší, vyšší pokrytý, PZ, z, PK, uh, staty má 80 plus na všetkom samozrejme, jo, dobrá rýchlosť, dobrá stelba, veľmi dobré prihrávky, OK dribbling, OK obrana, OK fyzická sila, playstyle plus má na uh, bleskovú prihrávku a standardne situáce. Za mňa osobne ja som s tou kartou hral a nie, že by bola zlá, ale nemyslím si, že je úplne nejaká crazy, jo. Um, takže toľko k tomu z mojich osobných pocitov, no a chcú, za teba, chcú od teba konkrétne 85, 6, ďalšia 6, 7, 7 a 8, takže ako nebude to ťažké vyslovene na splnenie, neviem koľko stojí na markete, to si potom samozrejme porovnáme bližšie a uvidíme, či to bude mať nejaký význam. Vo výzvach myslím, že nič nové nepribudlo vyzerať, tak, v upgrade Doh v upgrade doch myslím, že nič nové není, pozrieme sa ešte dozadu, piky tu boli, všetko toto tu bolo, No a keď sa pozrieme do hráčov, tak dneska typujem, že asi nevyšiel nikto, keďže vyšiel ten Beckham, tak túto typujem, že dneska asi nikto nebude job. Čiže toľko k tomu. Pozriem pre istotu ešte, že či náhodou nemáme nejaký nový loading screen alebo niečo v tom smysle. No a dneska by the way aj boli fantasy upgradey ešte ďalšie. Jo, Usman Dembele dostal velikanský upgrade, takže vyzerá dosť crazy. Uh, čo ešte také bolo upgradenuté. Tuším, že BionGiorno dostala dostal upgrade, ak sa nemýlim. Jo, Diaz dostal upgrade, takže ten tiež vyzerá veľmi, veľmi dobre. Čiže ešte toľko k tomu. Dneska proste, keďže je streda, tak ešte nejaké tie fantasy upgradey vyšli. Napríklad Furich, jo, 92. <kýk> Čiže dostal všetky upgradey, ktoré mohol a, a tak ďalej. Takže toľko k tomu. Keď sa pozrieme do nových hráčov, tak dneska vlastne teda nikto nový nebol. Pozrieme sa ale na toto V a pozrieme sa na toho Backhama. Čiže nový loading screen by the way nemáme. No a my sa kúkneme, čo tu máme v toto v rýchlovke, nejaké zaujímavé karty. Je tu Mega Lister, ja, chulit karta, ale už mala aj lepšiu samozrejme v SBC. Je tu Dona Ruma, ale ten má tuším UCL kartu lepšiu. Je tu Di je tu Humels, ktorý ale nevyzerá nejak neuveriteľne. Je tu Sergio Ramos, je tu Kanu, ktorá má uh, featured kartu, takže vyzerá aspoň trošku zaujímavo. Je tu Romcek, je tu Leao, je tu Mateo s Finest Shot Playstyle Plus, ale to nie je tiež nič crazy a potom je tu Rodrigo. No a teda featured hráči sú kto? Tento Mihajlovič, Kanu a tretí featured hráč je ešte niekto? Je tu Ramos alebo niekto featured? Má niekto ešte dva playstyly plus? Raz, dva, čiže iba dvaja feature toto ve hráči sú? Ak som to nezmeškal niečo? ak som tu niečo neminul. Nie, Barnes je ešte tretí, OK. Takže máme tu Barnesa, ktorý dostal veľký upgrade, trovidičkové skiddy, pevičko a weak Tie skily sú bohužiaľ minus, power shot, rapid plus, takže to není zle. Ale vravím, tie trovidičkové skily sú samozrejme na tom dosť veľký minus. Uh, vyšiel tento tu hráč, ktorý dostal veľký boost, 5-4, flare plus, relentless plus, jo, ale bude samozrejme extrémne lacný, keďže má o ničom linky a tá karta není nejaká neuveriteľná. Rodrigo dostal inform kartu, ktorá je takmer to isté ako jeho UCL karta 4-4, Plus, takže toľko k tomu. Leao je tu potom, ktorý vlastne je to jeho najlepšia karta okrem tej live karty, ktorá ešte môže dostať upgradey. Takže toľko k nemu. Roncek konkrétne dostal celkom veľký boost. Plus dvojku mu dali, oproti jeho gold karte a dali mu 8 pace napríklad, takže ako aspoň trošku zaujímavejšia karta, trošku lepšia karta ako jeho uh, rule breaker karta, takže to je najzaspoň, nice že mu dali nejaký väčší upgrade, toľko k nemu. Potom tu máme túto kanu, ktorá dostala veľký upgrade, power header plus quick step plus 5-3, jo, ale tiež proste o ničom linky a tak ďalej. Uh, Dimarko, ďalšia inform karta pre neho už tretia, Skiri o ničom, Incisive Pass plus OK. A potom tu máme teda toho Davida Beckhama, ktorý riadne krešol, stal nejakých 550, a teraz stojí 480 tisíc. Uh, vravím, hodíš mu podľa mňa skálu jo, a zahražo ideálne na ez proste box to box, ktoré ti pôjde aj dopredu. To si myslím, že je asi ideálne využitie pre neho. No a keď sa pozrieme do SBC, tak jeho SBC vychádza na 520k, čo není hrôza, ale mohlo to byť trošku nižšie. Jo, mohli to dať kľudne za 450k, myslím si, že by sa nikto nenaštval, takže ako, ak veľmi chceš Beckhama, není to katastrofálna na SBC, není to nejak mega predržené, alebo niečo na ten spôsob, ale mohli to dať samozrejme ešte trošku lacnejšie. Čiže toľko k tomu, toľko k dnešnému kontentu, no a keď sa pozrieme, na nejaké tie líky, tak môžeme vidieť, že Kantona by mal mať asi v týme 2, Uh, toto, uh, Golazo uh, icon kartu. Rosický by mal prísť s dvoma verziami v týme 2, takže asi aj horšia, aj lepšia verzia pre Tomáša Rosického. Uh, Roberto Carlos dostane teraz ďalšiu promokartu. Nedávno mal vlastne tú Futures kartu, ktorá bola aj vlastne je stále v SBC. Teraz bude mať Golazo icon kartu, ktorá bude crazy. Potom je tu Nemania Vidič, ktorý bude mať dve icon verzie počas týmu 2. Kaka bol líknutný tiež ako, z, ako golazo icon karta Jardzino, by mal mať golazo icon kartu, tiež typujem teda, že v týme 2 a toľko k tomu. Čiže myslím, že to sú asi zatiaľ všetky líky, ktoré máme k dispozícii. Zatiaľ jedine, čo mi ešte chýba v tomto prome, tak je proste icon karta v SBC. Zatiaľ sme žiadnu ikonu v SBC nemali, akože golazo icon kartu, takže snad sa toho dočkáme, lebo zatiaľ sme vlastne mali iba tie dve hero karty, nie? Marquez a Ovajran, okrem toho ikona zatiaľ žiadna. No a ešte by som chcel inak ukázať na jednu vec, ktorá <coughs> podľa mňa dosť dosrala túto hru. Akože ona už je dosrata tak, či tak dostatočne, ale môže to proste pár ľuďom dať hrozne veľkú výhodu a viem si predstaviť, že nejaké tie top karty možno ešte porástu kvôli tomu, že proste veľa ľudí teraz získalo veľa coinov. Jo. Čiže čo sa stalo, tak bolo proste, bol problém s tuším jajaturem a neviem, či ešte nejakým iným, kde sa mu zmenila liga na karte z La Ligi na Premier League. No a jej to vykompenzovala tak, že ak si vtedy kúpil tú kartu so zlou ligou, tak ti vrátili tie koiny, ktoré si do toho dal. Čiže čo robili ľudia reálne, čo vtedy pár ľudí urobilo a prečo tu proste pár ľudí dostalo reálne 3 milióny, 6 miliónov, niektorí reálne dostali aj napríklad 20 miliónov kojnov, čo oni robili, tak je, že kúpili toho tureho a potom ho hneď predali. Kúpili, predali, kúpili, predali, kúpili, predali, kúpili, predali. Takže ak si mal napríklad 3 milióny, aby si mohol toho Tureho kúpiť, či koľko stál vtedy, tak si proste stačilo ti, keby si vedel o tom, že ako to jej vyrieši, tak stačilo ti proste iba kúpiť, predať, kúpiť, predať, kúpiť, predať, kúpiť, predať, kúpiť, predať, kúpiť, predať, kým má tú zlú ligu a jej by ti vrátila koiny za všetkých tých jajatúrov, turehov, ktorých si kúpil proste retardovaná vec, ako vyriešiť kompenzáciu, ako vyriešiť túto situáciu, ale proste je to idej. Čiže veľa ľudí teraz proste dostalo, hovorím, porí sa na to. Hej, niekto proste má 96 miliónov, lebo proste rátal s tým, že možno nejak takto sa to proste vyrieši, myslím, že už sme v minulosti mali niečo s také s Cryfom, Thunderstruck, ak sa nemýlim, že vracali kojny ľuďom, Takže toľko k tomu. Takže len tak pre info, jo, proste pár ľudí uh, dostalo proste milióny kojnov naviac. Jo, a niektorí, ktorí sa to snažili akože takto zneužiť, alebo s ním nejak tradovali akurát zhodou náhod, tak pohli sa. 96 miliónov coinov, jak nič. Takže len také info, uh, proste ďalšia kompenzácia a dosť zaujímavé vyriešenie kompenzácie. Takže toľko k tomu, to, to bude všetko na dnešný content. Uh, vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Učite som šupný like, daj som odber pre podobného kontentu. Ja sa s vami a čau, ľudia.